Želám vám všetkým pekný utorkový podvečer. Ja som veľmi rád, že sa môžem s vami opäť stretnúť, že vás môžem privítať na Facebooku aj prostredníctvom tejto relácie. A táto relácia sa volá Vy sa pýtate, my odpovedáme. Mnohokrát mi píšete, mnohokrát mi mailujete, mnohokrát mi píšete aj súkromné správy, čo sa týka technických vecí, počítačov, notebookov a nastavenia satelitov. Naposledy, alebo najviac som dostával odpovede na otázku: dá sa naladiť satelitná televízia Senzi tým zákazníkom, ktorí majú zakúpený satelitný prijímač a ktorí používajú operátora Skylink a CS-Link? Ja len pekne ďakujem za to, že sa pýtate, že sa ozývate, že mi píšete. Zamýšľal som sa nad touto otázkou a začal som ju riešiť. Začal som ju riešiť tým, že som volal na zákaznícku linku Skylink, opýtal som sa operátorky, ako to vlastne je. No, ale bol som prekvapený z toho, ako mi odpovedala, pretože odpovedala mi nasledovne. Veď počúvajte. Pane Telebíre, sledujte naše nabídky, ale momentálně vám nevím odpovědět na vaši položenou otázku. Proč? No protože nakolik se nám to každý den může změnit. Takže může se stát, že televize Senzi budete moci sledovat tehdy, jakmile budeme mít uzavřenou smlouvu s vzpomínání televizí Senzi. No tak vidíte, priatelia. Takže reklamné billboardy nás sklamali, keď sa objavila informácia, že sledujte televíziu Senzi na vašich satelitných prijímačoch. Lenže opak je pravdou. Takže z toho vyplýva, že televízia Senzi ešte momentálne nie je spustená, ale chcem vám povedať aj vec takú, že túto televíziu smiete pozerať na www.senzi.sk. Ja som si to tak trošku pozrel v živom vysielaní. Je to televízia podobná ako Šváger TV, cez ktorú chodia k blahoželania, k narodeninám, k výročiam, k sobášom a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to proste to isté ako Šváger TV, lenže satelitný operátor Skylink ju nespustil. A ešte dôležitá jedna vec. Vy, ktorí vlastníte satelitnú televíziu CS-Link, mám pre vás jednu novinku. A to je, že satelitná televízia Skylink sa spojila so satelitnou televíziou CS-Link. Takže sme jedno sídlo. To je tak, ako v tomto roku, v začiatku nového občianskeho roka, sa spojil Telekom so T-Mobilom a tvoria spolu jednu značku. Tak je to aj s našim Skylinkom a s vašim CS-Linkom. A teraz sa poďme venovať technickým veciam ohľadom počítačov a notebookov. Pýtate sa aj na otázku, prečo mi notebook ide pomaly, alebo prečo mi načítava pomalšie Windows pri zapnutí notebooku. No, tu vám môžem povedať aj odpoveď, a odpoveď je takáto. Niekedy sa môže stať, že notebook používate viac rokov. Možno niekto 6, niekto 8, niekto 10. Ale stále pri používaní notebookov sa stáva vec, ktorá je normálna. A to vecou je, že každý deň sa pripájame na internet. Tak ako aj teraz. A každý deň niečo chceme nové čítať, niečo sa dozvedieť, vyhľadávať informácií, prečítať si maily a tak ďalej a tak ďalej. Ale stáva sa vec, ktorú my
nevidíme. A to je, že do nášho notebooku sa dostávajú nepotrebné veci, nepotrebné programy. Tak v tomto prípade sa stáva notebook pomalším. A tým spomaľuje vaše pripojenie na internet a spomaľuje vašu prácu s počítačom aj v bežných veciach. Tu by som odporúčal vyhľadať si najbližšiu počítačovú firmu, ktorá vám notebook či už počítač diagnostikuje a odstránia nepotrebné programy vo forme defragmentácie. Ja som pred nedávnom takúto firmu alebo web stránku navštívil, volá sa www.hurricane.sk. Je to firma, ktorá sa zaoberá predajom a opravou počítačov, tabletov, mobilných telefónom, aj iPodom a ostatných vecí. Viac informácií si nájdete na www.hurricane.sk, kde majú v ceníku rôzne služby. Napríklad aj optimalizáciu počítača. Kde si kliknete na optimalizáciu, tam si musíte vyplniť svoje údaje, meno, priezvisko a tak ďalej, takže súkromné údaje, kde odošlete. A potom je dôležité, aby ste sa dostali do bezpečnostného systému, aby ste mohli zaplatiť tú platbu. Takže ja vám želám veľa šťastia aj pri práci s počítačmi, s notebookmi a ďalej mi píšte, mailujte a ja sa budem snažiť vyhľadať stále odpovede na vaše technické otázky. Zatiaľ, dovidenia.